Páni, takže poďme na divácké otázky a ja začnem z Facebooku pre oboch. Prečo Igor tak zrazu bije do Rusov, keď sa prvý utekal pre Sputnik? Prečo Danko tak obraňuje Putina, ale zároveň chce zostať v NATO? V zatvorke, keď kvôli rozťahovaniu NATO vznikol konflikt. Tak, lebo, je, začať. lebo je sakra rozdiel, keď rok predtým, ako Rusko zautočí na Ukrajinu, ako premiér Vykonávam svoju psiu povinnosť a hľadám liek kdekoľvek na svete bez ohľadu na to, kde je vyrobený. Jednoducho odmetol som hrať v čase, keď nám nechodili americké vakcíny, hrúže len americké vakcíny sú dobré. Tak som išiel do Ruska pre tých ľudí, ktorí paradoxy na Slovensku sa odmietali zaočkovať akoukoľvek americkou vakcínou. Išiel som pre vakcíny de facto šité na mieru pre týchto ľudí. Lenže potom... Len sa veľmi neočkovali. Ale áno, lebo však potom všetci tu začali, začali, bojovať proti, proti Sputniku, začali ho spochybňovať a ublížili doslova tej vakcíne a ublížili sme si sami sebe, lebo my sme mohli mať 500 tisíc antivaxerov zaočkovaných ruskou vakcínou. No a čo? 500 tisíc antivaxerov zaočkovaných 500 tisíc antivaxerov hovorilo, že sú to. ochotní sa zaočkovať touto vakcínou. Iba ruskou. Prečo sme im to nedali do prdele? Dobre. Uh, pán Danko, prečo, sa tak, uh, prečo Danko tak obraňuje Putina, ale zároveň chce zostať v NATO? Ja tu nechcem ani ruské, ani americké vojska. Ja chcem slovenskú armádu. Chcem dobre vzťahy s Putinom, lebo potrebujeme jadrové palivo, lacný plyn. A chcem dobre vzťahy aj so Spojenými štátmi, pretože... Ja to poviem tak. Mám aj Ladunivu a mám aj Ford Mustang. A pokiaľ je niečo dobré zo západu a z východu, tak chcem, aby to bolo najlepšie pre Slovensko. Pozerajme na Slovensko. A každý, zo svetových lídrov uvidíte aj v budúcnosti, bude obnovovať vzťahy s Putinom a dnes ich s ním majú mnohí lídry zachované. A nejaké auto slovenské vyrobíte až, Matia? Slovenske? TAS 1203. A, Igor sa pýta pána Matoviča, či už pochopil, čo zač bol ten Boris Kolár? Ja od začiatku chápem, čo je zač Boris Kolár, ale zároveň sme v parlamentnej čo demokracii. Povedzte mi, aký je Kolár? Povedal som, čo som povedal. Vy ste ich dechali lumpovať aj so sulikom a ste sa smiali. To je vaša genialita. Stokrát inač. lepší vy, ste sa, vy ste sa tak smiali, že nech si sami rabujú, však ste povedali, že máte informácie o trestnej činnosti sulik a nech si aj kolár vystraja. A vy ich rozrežete, ak sa láme. Alžbeta sa pýta pána Danka, či už dostal podklady z Kremla, čo si má myslieť o ruskej vzbúra. Samozrejme, že Mešlo. Ale som nestihol ich prečítať. Išlo to cez Ameriku. Nestihol som to prečítať. Sonka. Ako skončil fond zájomnej pomoci? Čo sa stalo s tými peniazmi? Opýtajte sa na úrade vlády. Pána Odora má, ich, má to v kompetencii. Myslím, že sa potom... Pre... Ale, vy ste boli toho tvárou a za tri roky ste nedokázali rozdeliť tie peniaze? Ale prepačte, vôbec Tri roky neviem o tejto téme. Prepačte, aby som vedel o každej Áno, vymyslel, ale o každej maličkosti. Ale bola to, to maličkosť maličko z pohľadu toho, naozaj, akými, peniazmi, aké krízi sme, akými peniazmi sme robili a aké krízy sme prežívali. A viem, že sa ten fond potom transformoval na to, že bol aj použiteľný na pomoc pre Ukrajinu. Viem, že nám napríklad Tajvan na, na tento účet prispel 2, mil, 2 milióny eur, z ktorých sme financovali pomoc niečo na Ukrajine, humanitárnu. A neviem, Čiže je možné, že počas korony sa nikomu pomohlo? Určite sa pomohlo. Pýtajte sa na úrade vlády, nech vám dajú no, presný ja zoznam. Sa, to ste ja to ja sa pýtam vás. Ale ja to nemusím mať v hlave, prepačte. A svoj, na úrade vlády, to ešte to to... donedávna bol váš ďalší pobočník. Ale ešte raz, ja mám vedieť všetko, čo sa na úrade vlády urobí. Každú Nie, položku mám ja vaše kľúčové hovoriť. projekty. Ale však Dobre. vám hovorím, kľúčový projekt, že sme vybavili cesto 2 milióny od Tajvancov na to, aby sme nemuseli zaplatiť my, ale zaplatia ich Tajvanci, však to je kľúčová vec. Tak som povedal. Vylučujete spoluprácu s republikou? Už som odpovedal. Asi nie je celkom vyčerpávajúco. No, že nevylučuje. Tak ja som povedal, že sa už nebudem vyjadrovať. Tam, kde bude biznis, tam pôjde. Je možné, že by ste odmietli koalíciu s republikou, keby vám to pán Fico napríklad ponúkol? A môžete robiť čokoľvek. A ako už sa kritizujete. Tak, koalití, tak ja sa len pýtam, že či je to presne tak, ako hovorí Robert človek, Fico, je. že po voľbách je všetko inak. Sulík, Matovič, Kolár. Nesmú vládnuť a progresívcov zastavíme, dobre? Jasné. A verím, že SNS bude, bude mať toľko percent, že bude prekvapením voliť. Koho z politikov považuje za svojho skutočného priateľa? Na čo by som teraz vyťahol jedného, keď ich mám asi trošku viac. Ale keď sa bavíte o lídroch politických strán, tak koho tam by z politikov sme... považuje no. za svojho skutočného priateľa? Vyberte Ešte si kohokoľvek. -koho. Ale nepoviem to, lebo potom mi tí ostatní, najmä z nášho hnutia, z Nova. Vyberte 20 ľudí. A potom sa, nebudú ostatní stiažovať. No, ale máte, akože lídrova nebudem vanovať, <coughs> ale áno, mohli by ste ich hľadať medzi politikmi v našom hnutí, v za Zaludio, v Kresťanskej únii, v Nova. Toto sú ľudia, s ktorými si najlepšie rozumieme. Z tých lídrov. Vôbec vám nepoviem, ani jedného z nich, na čo by som na to hovoril. Som je, druhému. Prečo strhár som spokojný. Poďme ešte na pána Danka. Jaroslav, kedy odsúdi ruskú agresiu a svinstva Putina na Ukrajine? Ja som povedal, že chcem dobre vzťahy s Ruskou federáciou, lebo ich potrebujeme a je to problém Ukrajiny a Ruska. Ruskú agresiu tým pádom neodsúdete nikdy. Ja som povedal, že chcem dobre vzťahy s Ruskou federáciou a ja nebudem riešiť ich problémy. Je to problém Ukrajiny, ktorá nie je v NATO ani v Európskej únie. Nech si to Rusi s Ukrajinou ho vyriešia sami. Či zabíjať ľudí kvôli biznisu je OK? Nie. nie je, brezda, to ste teraz povedali. Ale to nie je, nie je OK. To to nie je, je to agresia? Je to agresia? Ja som povedal, že je to historický problém a ja to agresiou nenazývam. A voláte to špeciálna operácia? Je priateľský skutok. Ešte raz vám hovorím, vám sa pýtam, že netlačte či to ma doslovičkárenia. Sú vojnou. problémy. Celú reláciu... Riešime všetko možné, okrem toho, ako ľuďom pomôcť s hypotékami, ako pomôcť živnostníkom. Vy ste dostali iné. veľmi konkrétne okruhy, veľmi ste chceli baviť o tom požičiavaní, podarilo sa nám to. Poďme ešte na posledné dve otázky pre oboch. Denisa sa pýta, či si myslia, že je v poriadku v afekte udrieť ženu. Muž by nikdy aj v takýchto kritických situáciách udrieť ženu nemal. Ale vzhľadom na to, že som podobné informácie dostával, keď bol kapitán predsedom Národnej rady o ňom, tak asi, asi nie všetci to dokážu ustať v takýchto kritických situáciách. Som rád, že to hovorí pán Matovič, lebo práve s, s kolárom organizovali akciu, ktorá mňa mala pošpiniť s pánom Katrincom. A som presvedčený, že ak by to tak bolo, tie problémy by boli oveľa väčšie. A karma je zdarma. Borisovi sa vracia len to, čo zažal. Denisa, či si myslia, že je v poriadku v afekte udrieť ženu? To absolútne nie je v poriadku. Lucia, zažili počas svojej kariéry nejaký impuls sebareflexie? stovky. Povedzte jeden. Načo? Jeden. Načo? Prečo načo? Lebo to Luciu zaujíma. Na čo? No nebudem, lebo potom zase by som vyťahol iba jeden. Prečo? Politik, ktorý nemá, nemá impulzy, seba, reflexie, tak podľa mňa uh, by sa mal zamyslieť nad sebou. Jasné, že áno. Ale akože nedoprial by som nikomu zažitie tri roky, ktoré som zažil v politike. v akej téme ste zažili ten impuls seba, reflexie? No jedno, vo viacerých. Povedzte si, keď budete spokojní no, s covid Mne títo chlapci dali facku. A... Ak... Nerobili by ste plošné testovanie? Nie. nekomunikoval by som niektoré veci tak, ako som ich oh. komunikoval. <laughs> pán že, že, pre mňa bola veľká facka, keď pán Matovič e, získal 25%. Mimochodom, ja som mu to raz zo srandy povedal, že keď vie, nech to urobí v roku 2016. A Kolárovi dávať kanceláriu, tak to som si myslel aj v najhoršom sne. Vtedy som pochopil, že Andrej, robíš to zle a buď sa na to vykašli, alebo sa zmeň. Takže áno, tri roky sebareflexie mám za sebou a som tu pripravený opäť zabojovať. Počkajte, tá sebareflexia to najvýraznejšie je, že ste dali pánovi Kolárovi kancelárovi? Nie, nie, nie. Ja, ja som, ja, bola v tom, že som to robil zle, že som tak ako pán Matovič zbytočne reagoval na témy, že som zbytočne riešil veci, ktoré som nemal riešiť a že som to dostal vyžraté po voľbách, kedy Cúlik, Matovič, Kolár vládli tri roky na Slovensku a urobili totálnu deštrukciu, z ktorej sa z toho slova pán Matovič často smial, ale toto je deštrukcia, ktorá tu je. Ďakujem.